Dnes sa budeme rozprávať o jednej z najzávažnejších tém súčasnej doby, o sexuálnom zneužívaní malých detí. Mám tu dvoch hostí, ktorý je súčasťou skupiny Pedohunters a ktorá bola v minulosti zneužívaná dospelou osobou. Pre ich vlastnú bezpečnosť budú ich hlasy a tváre upravené. Prečo si sa rozhodol stať súčasťou tejto skupiny? Všetko to začalo, keď kamarátová mladšia sestra zažila obťažovanie od dospelého muža. Videli sme, ako bezmocná zostala ona a jej rodina. Keď polícia neurobila takmer nič, vtedy som si povedal, že musíme s tým niečo robiť. Čím viac som sa do toho ponoril, tým viac som si uvedomoval, aký obrovský problém to je a ako je ignorovaný. A ako funguje celý tento proces? Ako chytáte týchto ľudí? Vytvárame falošné profily na sociálnych sieťach, kde sa vydávame za mladistvých. Keď sa nám ozve dospelý muž s nevhodnými návrhmi, komunikujeme s ním, aby sme získali dôkazy. Ak sa dohodne na stretnutí, ideme tam a konfrontujeme ho na kameru. Počul som, že ste mali problémy so zákonom a že vás riešila aj polícia. Aké to vlastne bolo? Áno, polícia nás viackrát riešila. Dokonca v jednej reportáži Markízy sa ukázalo, že mladých chalanov, ktorí chytali pedofilov, polícia vyšetrovala a robila z nich zločincov. Zatiaľ, čo pedofil bez problémov odišiel. To je dôkaz, že systém je úplne pokrivený. Samozvaní policajti alebo šerifovia. Obvinenie zo zločinu lúpeže spáchaného formou spolupáchateľstva v súbehu so zločinom obmedzovania osobnej slobody spáchaného rovnako formou spolupáchateľstva vznesené 15-ročnému Michalovi Z, 15-ročnému Marekovi Š, 15-ročnému Adrianovi K a 19-ročnému Radoslavovi B. Vy si uvedomujete, že aj vy ste mohli urobiť trestný čin, keď ste posielali svoje nahé fotky niekomu, kto má 14-15? Ten deň som to nejako nevnímal, lebo ma som im preskočil. Buď tam bude nejaké kamarátstvo, ktoré... 42-ročný muž s 15-ročnou kamarátstvo? Kamarátstvo také, že možno, že raz pôjdem s ňou na kofolu. 42-ročný muž s 15-ročnou? Prečo si myslíte, že polícia to dostatočne nerieši a v podstate kašľa na to? Bude to pre nich len nepohodlné riešiť, alebo si myslia, že takéto veci sa dejú len zriedka, alebo majú jednoducho zviazané ruky zákonmi, ktoré v tomto smere vôbec nepomáhajú. Aké sú reakcie pedofilov, keď ich konfrontujete, keď ich už chytíte a ste tam s nimi? Väčšinou sú v šoku, snažia sa popírať alebo hovoria, že to bola len chyba. Niektorí utekajú, iní sa ospravedlňujú, ale realita je taká, že keby sme tam neboli, stretli by sa s tým dieťaťom a urobili by mu niečo. Stretli ste sa aj s nejakými agresívnymi reakciami pedofilov? Áno, niektorí sa pokúsili utiecť alebo nás fyzicky napadnúť, preto sme vždy pripravili na všetko a máme dôkazy v bezpečí. Máte pocit, že to, čo robíte, má nejaké výsledky a má to efekt? Určite. Aj keď sa zdá, že polícia nás ignoruje, aspoň odstrašujeme týchto ľudí. Niektorí si dvakrát rozmyslia, či to skúsia znova. Bol prípad, kedy ste chytili nejakého pedofila aj viackrát? Bohužiaľ áno. Sú ľudia, ktorí sa nezastavia, aj keď sú prichytení. Práve to ukazuje, aký je tento problém obrovský. Čo by ste odkázali rodičom malých detí, na ktorých mierí toto riziko pedofilov? Dávajte si pozor na to, čo vaše deti robia na internete. Pedofili sú všade a vedia, ako manipulovať. Komunikujte s deťmi a učte ich, aby neboli naivné. V tomto experimente sa pokúsime ukázať, aké jednoduché je stať sa terčom predátorom na internete. Vytvoríme falošný profil mladého dievčaťa na Pokeci a budeme sledovať, koľko dospelých mužov nám napíše, aké správy nám budú posielať a ako mladého sú ochotní zájsť. Cieľom tohto videa nie je len odhľadať problém, ale aj upozorniť na to, aké nebezpečné môžu byť online záznamky pre mladistvých. Toto je realita, ktorú mnohí ignorujú. Poďme sa na to pozrieť. Tak môžeš nám povedať, ako to celé prebiehalo a aký máš vlastne svoj životný príbeh?
Mala som 14 rokov, keď som si začala písať s jedným mužom. Volal sa Peter a tvrdil, že má 19. Bol veľmi milý, pozorný, rozumel mi lepšie než moji rodičia. Vždy ma pochválil, povedal, že som špeciálna, no a postupne som mu začala dôverovať. Písali sme si každý deň, rozprávali sme sa o všetkom, o škole, o mojich problémoch, o mojich snoch. Cítila som, že mu na mne záleží. Po mesiaci sme sa dohodli na stretnutí. Povedal, že mi kúpi nejaké knihy, ktoré som chcela a že si spolu sadneme do kaviarne. Zdalo sa to nevinne, ale už vtedy som mala taký zvláštny pocit. Niečo mi hovorilo, že to nie je úplne v poriadku. Lenže ja som to ignorovala. Myslela som si, že som konečne našla niekoho, kto mi rozumie. Ako prebiehalo toto stretnutie? Keď som prišla na dohodnuté miesto, čakala som chlapca, ktorý mal 19 rokov. Ale zrazu ku mne prišiel dospelý muž, mohol mať tak okolo 40. Zostala som stáť ako obarená. Zľakla som sa a chcela som utiecť. Ale povedal mi, že sa nemusím bať. Tvrdil, že mi klamal o veku len preto, aby som mu dala šancu, že vek je len číslo a že si predsa skvele rozumieme. V tej chvíli mi v hlave kričalo 1000 varovných signálov. No zároveň som si spomenula, koľko sme si toho povedali a ako veľmi mi rozumel. Hovorila som si, možno sa mýlim, možno to nebude také zlé. Tak som tam ostala. Sadli sme si, objednali si niečo na pitie. Všetko sa zdalo normálne, no potom mi podal nápoj. Vypila som len pár hltov a zrazu som sa začala cítiť veľmi zvláštne. Hlava sa mi točila a obrazy sa mi rozmazávali. No a potom už nič. Keď som sa preberala, bola som v nejakej tmavej miestnosti a zviazaná. Nevedela som, kde som ani čo sa deje. Bola tam tma, chlad a ja som sa nemohla ani pohnúť. Cítila som sa ako v nočnej more. No pamätám si, ako som kričala, ale nikto ma nepočul. A potom som ho uvidela. Stál tam, pozeral sa na mňa. Ten pohľad nikdy nezabudnem, ako keby som bola jeho majetok. 3 dni, 3 nekonečné dni. Snažil sa so mnou rozprávať, hovoril mi, že ma miluje a že sme predurčení byť spolu. Že ma zachránil pred svetom, ktorý mi nerozumie. Ale keď som mu odporovala, pil ma. A aj horšie veci. Každú noc ma znásilňoval. Cítila som sa, ako keby som už ani nebola človek. Ako keby som už ani nebola živá. Len niečo, čo patrí jemu. V hlave som mala jednu otázku. Nájdu ma niekedy, alebo tu umriem? Ako sa ti vlastne podarilo odtiaľ sa dostať? Na 3. deň ma pustil. Doteraz neviem prečo. Možno sa bál, že ho nájdu, možno ho to už prestalo baviť. Len ma vyhodil na ulicu a zmizol. Keď som sa konečne dostala domov, bežala som rovno na políciu. Myslela som si, že ho chytia a že sa to celé skončí. Ale všetko, čo mal, všetky profily, čísla, správy, bolo zmazané. Ako keby nikdy neexistoval. Meno, ktoré mi dal, nebolo skutočné. Bola som tam zničená, vydesená a polícia mi povedala, že nemajú sa čoho chytiť, že ho nemôžu nájsť. A skončil s tým, alebo nie? Nie, po pár týždňoch mi znova napísal. Nový profil, nové meno. Ale ja som vedela, že je to on. Začal ma prenasledovať. Čakal na mňa pred školou, sledoval ma, posielal mi správy. Viem, kde bývaš. No a čo by si nakoniec odkázalo rodičom malých detí, na ktorých číha toto riziko? Neberte na ľahkú váhu, s kým sa vaše deti rozprávajú na internete. Aj ten najmilší človek môže byť monštrum.